Ďalšia časť. Výprava a kultist. Ideme na časť. O 3-4. Ja idem sa tu poprechádzať, ideme na výpravu. Tak. O 12 hodín. Ja už neinde. Počkaj, tu. Jaký kus? Ako diamantov. Dobre, poďme. No a poprechádzal som toto celé. Ak chcete vidieť. A čau, čau. Čau. Toto som našiel. Mne sa potrásajú ruky. Pane Bože. To ti dávam naspäť. Aj ďakujem, že sa za toho dotkol. Prečo si to vôbec chcel, dedo? Ja vám budem dávať každý deň informácie, dobre? Dobre. Asi idem už k Šimonovi. Ideme sa na nich pripraviť. Ja idem asi už domov. Rýchlo zavrieť. Dedo nám povedal, že tuto moc máme byť doma. To kto je? A tu je! Niekto tu není. Tam je kultista. Ho zamknúť. Komu? Zavrieť dvere, zavrieť okna. Všetko zavrieť. To si ty. Ale tak chcem. Kde je? Dobrý ty. Pak, tak vám tá palica. Nie, ona je vybitá, som úplne zabudol. Kde je Filip? No to bola, ne, zase ten kultista. Ne, to som ja, Filip. Šimon. Tuto má. Prečo ste chceli podpáliť tieto kamene? Hej, Nechceli to, kultista chcel podpáliť. Dobre, už tu máme menší oheň. Podpálujeme inak tieto stoličky, keby ste chceli vedieť. A ešte túto fľašu podpálime. Toto podpálime. Filip, a vraj, keď budete chceli nejakého kultistu, tak idete sa odtiaľ dostaneme. Alebo že by zachránili dieťa. Ale že to dieťa musí nájsť najprv náš kultist. A musíte prísť. A že vraj ho máme hľadať väčšinou teraz ako. Že keď ho nájdeme... Dobre, už som toto všetko vyupgradoval, oheň máme väčší. Dobre, toto je dobre, toto je benzín, toto je pobenzínované trochu. Budem ticho na výpravu toho dieťaťa, že vraj sa tu potuluje a donies ho potom, dobre? Ja sa je... OK. Aj no. Na tú výpravu toho decka, aj no, Šimon už zostane doma, že bude strážiť, či náhodou tam nedojde nejakí kultisti. Neviem, či chodia aj cez... Ó, tu je ďalšia pasa. A ne, pravca, neviem, či to bola pasa. Počkaj, tu je nejaký človek. Haló, kto si? Kto si? Ja som dieťa. Jaké dieťa? Ja som tu stratený. A ty kto si? Jak sa voláš? Dinofi. Počkaj. Ma tak prezývajú, normálne sa volám Jožo. Jožo. Počkaj. Ty si není to hľadané decko? To by som sa vlastne nemal pýtať, vieš. To sa to strašilo. Koľko tu už bys? Koľko si tu? A že
vraj mám ísť do vašej bejsky. Máte tu bejsku? Base. Áno, máme. Keď môžete ísť s nami. Také detko, čo tu pre vám musí, tak to je môj detko. To je tvoj detko? Áno, A vy ste tu 10 rokov už? áno. Ty kokso. Ma stále nevie nájsť. Takže keď sa nájdem, tak sa odtiaľto môžeme dostať. Poď tam do Bejsky, tam už je Šimon aj. Šimon? To je môj kamoš. Neviem, či poznáš Jožko, Ty že sa do kanála. voláš Filip? No. Ja som Jožko, pamätáte si ma? Počkaj. Taký malý zo škôlky. Ja aj pamätám si Jožka. Ty si mal raz náš kanál, ne? Taký, čo kopal furt je riaditeľku do prdele. Ja aj pamätám. Inak A Jožo... viete čo? Riaditeľka ma sem dala. Jo? Prečo? Riaditeľka. Prečo? Dobre, tak poďme do Bejsky. Riaditeľka. Dobre, to je jedno, inak koľko máš rokov? Jožko, dedo. Ty ho poznáš? Áno, to je môj kamoš. To ja som... Dobre.